Musím pogratulovat soupeři k výhře. Podle mě první poločas jsme hráli dobře, i vyhráli jsme první poločas. Druhý poločas jsme nehráli až moc dobře, měli jsme tam ztráty, ale měli jsme dobrou obranu a nedávali jsme moc body. Ja by som chcel tiež pogratulovať súperovi, bol to pre nás veľmi dobrý zápas, počas sme sa s nimi dokázali udržať a v tom druhom ako keby nám došli sily, mali sme už užšiu rotáciu. Celý ten turnaj bol veľmi náročný a dosť chlapcov sa nám zranilo, ale myslím si, že sme to s hrdosťou dohrali a boli to opäť veľmi cenné skúsenosti pre nás. Takže by som sa chcel poďakovať aj organizátorom a vlastne tým, že sme nepostúpili do finálového turnaja, tak to bol náš posledný turnaj tento rok a ja to hodnotím ako veľmi dobrú skúsenosť.